put you in the worst mood. Get you all cleaner than your church shoes. $1.2 just to. Wow. I'm trying to put you in the worst mood. Get you all cleaner than. Taký, jak sme hrali? Aha. To také? Táto je. Find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read Prečo stále niekam uteká? Keď ma vidí. Tak rád by som jej povedal, že sa mi páči. Ale to proste nejde. Ešte keď predo mnou uteká. No. Ale nie je zase tak ďaleko. Možno ju dobehnem. Do keľu. Nevadí, musím ísť ďalej. Hej, stoj! Do keľu. On ide za mnou. Si v poriadku? Hej, halo. Preber sa. Halo, dýchaš? Nej, do keľu. Musím zavolať zachránku. Dobrý deň. Čo sa stalo? Máte tu niekoho? Áno, mám tu moju kamarátku a odpadla, neviem, čo sa jej stalo. No ja som sestrička, tak ja jej veľmi rada pomôžem. Zobrali ju do nejakej operačnej sály. Aha, tak tam idem. Haló. Ste v pohode? Pani nie je pri vedomí. Sice nie je to moja kamarátka, lebo som ju len raz videl, ale potom som išiel za ňou a ona spadla. No tak som zavolal a teraz je bez vedomí. Celé som to spôsobil ja. Ale nie, jasné, že nie vy. Ale keď ju teda moc nepoznáte, no tak tu nemusíte čakať, môžete ísť domov, ja sa vám potom ozvem, len mi dajte vaše telefónne číslo. Tak dobre. Tak už som doma. Ja sa tak bojím, že som jej niečo až tak veľmi hrozné spravil, že sa už nepreberie. To snad nie. Mravec! Fuj! No dobre, no tak už idem do postele. Kde som? Čo sa stalo? Pani, ste pri vedomí? Áno, som, ale prečo som tu, v nemocnici? To vám porozpráva jeden váš kamarát. No, kamarát. Tak nejak proste, niekto vám to porozpráva, neviem, jak sa volá. Tuším, že Ken. A hovoril vám ešte niečo, alebo neviem, kto to je. Ani on nevedel, kto to je, ale čo vraj si pred ním utekala a potom si spadla. A hovoril, že je to všetko zaňho. To snad nie, veď to není zaňho. Hej, musím vám niečo povedať. Ja som sa do ňoho zalúbila a potom, keď ma uvidel, tak som začala utekať. A keď som začala utekať pred ním, no tak som spadla. No a on ma potom sem akože doviezol. Áno. Dúfam, že bude pri vedomí. Musím ísť tam. Pani doktorka, som sestrička. A čo je? Chcem sa opýtať, či je v poriadku. Áno, je. Poďte sa na ňu pozrieť. To si ty.
Áno, som to ja. Pomohol som ti. A vlastne, prečo si predo mnou utekala? Lebo vtedy som okolo teba prešla a nevedela som, že kto si a či náhodou niečo nemôžeš spraviť, ale asi nemáš čo. Môžete už ísť domov? Ďakujem. Tak ja idem. Tak už som doma. Teraz si už asi iba láhnem a zaspím. Čo som jej to spravil? Čo? Prečo počujem jeho? Čo som jej to spravil? Není náhodou môj sused? Klop, klop, kto je tam? Áno? Chcela som ti len povedať, že bývam hneď pod tebou a počula som ťa a nemusíš si robiť starosti s tým, že si mi niečo spravil, aj keď si nespravil. Jasné, že som ti niečo spravil. Keď som ťa posúkol, utekala si predo mnou, ja keď som utekala za tebou, no tak ty si sa zlakla, potom si padla a kvôli mne to všetko bolo. Keď ja sa tak milujem a... Nie. Asi som sa zalúbila. Nie. Ja som jej niečo také povedal. Ja som jej to povedal. Ne. Dúfam, že som len zle počula. Dobrú. Ráno idem do školy. Tak. Tuto je Ačka, takže tu som ja. V tejto triede. Tu je Ačka a tu je Bčka. Hneď v tejto vedlejšej triede je A. Ja už konečne idem na obed. Otvoriť dvere. Akože sa nič nestalo. Radšej idem na ten obed. Jediné 2 voľné miesta, no tak som si sadnem. Posledné miesto. Už som zjedol. No tak asi môžem ísť domov. Musím ísť skorej do vchodu ako ona. Musím ísť skorej ako on. Tu je taxia. Tak ja som si objednala už ten lístok. Tak sa teším. Neobjednala si asi veľa ľudí ten lístok, no tak idem. Prečo je všade, kde som ja? Držím ťa. Ďakujem ti veľmi pekne, že si mi pomohol.